Zdravím ťa, moje meno je Samuel Vilkovský, alebo ak chceš, tak Vilko. Čekni si môj futbolový Instagram, na ktorom nájdeš rôzne aktuality, názory a zaujímavé futbalové štatistiky. V dnešnom videu si ukážeme 5 zostav, v ktorých môže Juventus nastupovať, teraz už so svojou najväčšou hviezdou Christianom Ronaldom. Postupne si prejdeme tieto rozostavenia. Traja vzadu, ďalšie finále Ligy majstrov a typický krydelník, návratku koreňom CR7, miesto pre Igaína, ešte predtým, ako prejdeme na samotné formácie, nezabudni nám hodí odber a vedľa máš aj zvonček, tak na neho zazvoň, aby ti neunikli už žiadne futbalové videá. Poďme na to. Ako iste viete, len pred pár dňami sa vo svete futbalu udial prestup roka. Jeden z dvoch najlepších futbalistov na svete, Cristiano Ronaldo, možno ani nie tak nečakanie opustil Real Madrid, no určite môžeme povedať, že sa nečakanie pripojil k talianskému majstrovi Juventusu Turín. Asi malo kto by to niekedy čakal. Prakticky každý rok sa špekulovalo o návrake do Manchester United, v úvahu pripadalo taktiež PSG, ktoré malo vždy obrovské ambície a navyše, mesto Paríž a Ronaldo proste k sebe ide. Opäť sa však potvrdilo, že špekulácie, ktoré spájali United a Ronalda a trvali tak 7 rokov aj, boli úplne mimo. Až posledné správy, kde prestup potvrdili aj zdroje ako Sky, boli pravdivé. Ohľadom samotného prestupu už však dosť. Všetky informácie ti povie práve vo videu, ktoré ti naskočí práve teraz v pravom hornom rohu tak si ho po dopozeraní tohto videa určite pusť. Je jasné, že prestupové obdobie len nedávno začalo a určite sa dočkáme aj v spomínanom Juventuse minimálne odchodov, ale určite do týmu ešte niekto pribudne. Pri zostavovaní jednotlivých formácií však budeme vychádzať z aktuálneho týmu, i keď typovať pred začatím sezóny, kto, kde a či vôbec bude za Juventus nastupovať, je mierne odvážne. No väčší význam ako napríklad konkrétne mena stopérov, bude mať pre nás pozícia Ronalda. Začneme formáciou, ktorá dlhé obdobie zdobila Juventus, a to ich tradičné, aj keď už nie tak často využívané, rozostavenie s tromi obrancami. Začnem však brankárom. Ako iste vieme, Buffon je navždy preč a nahradila ho talianska nádej Perin. Popravde, očakávam nasadzovanie práve Perina pred šťastným. Dôvod? Niečo ako hierarchia. Ako keď sa Henderson stal kapitánom Liverpoolu po odchode Gerarda. Bol mladý, angličan, záložník. Neviem to lepšie opísať. Preto si myslím, že v podobnej tradícii bude Juventus pokračovať a bude chcieť naviazať na úspešné obdobie Gigiho. Strední obrancovia sa v minulej sezóne vinou rôznych vecí často menili. Určite môžeme v zostave očakávať Chielliniho a o zvyšné dva posteby sa pri tejto formácii pobili Caldara, Rugany, Benatia a Barzagli. Môžeme si vyberať. Ja si zvolím Ruganiho s Benatium. O pozíciu wingbackov by bolo postarané. Z ľavej strany si to na starosť vezme Sandro a z pravej strany nová posila zo španielskej Valencie, ktorá v minulej sezóne hostovala v Interi Joao Cancelo. Títo dvaja hráči zabezpečia šírku ihriska. Do stredovej dvojice máme opäť na výber viacero skvelých hráčov. Jan, Pjanić, Kedira, Matuidi. Myslím si, že hlavne z tejto štvorice bude primárne vychádzať stred poľa starej dámy. Osobne to vidím na dvojicu Jan Pjanić s kaverom najmä v podobe Matuidiho. Ofenzívny post by pripadol najlepšiemu strelcovi minulého ročníka Dybalovi. Post za útočníkom mu náravne sedí, i keď to nie je klasická desiatka, ktorá vyprodukuje za sezónu 20 asistencií. Vek len pre porovnanie, Dybala v minulej sezóne vytvoril 59 šanci, no napríklad Kevin De Bruyne až 122. No na tejto pozícii by dostal voľnosť, ktorú tak potrebuje. Voľne by sa pohyboval po ihrisku, zbiehal na kraje, na útoku, bol by článkom, ktorý by v obrane línie supera spôsoboval chaos svojim pohybom. V samotnom útoku by sa na ľavej strane pohyboval práve Cristiano Ronaldo. Ako iste vieme, aj Cristiano si prešiel určitým vývojom a už to skrátka nie je ten Ronaldo z Manchester United. Preto mu rola útočníka sedí oveľa viac. Menej dribluje, stále je rýchly, no z driblingu stratil. Pozícia ľavého útočníka mu preto sedí. Stále by si zbiehal na ľavú stranu, tlačil sa na pravú nohu a zakončoval. Ideálne. Ak niekto očakáva na pozícii druhého útočníka Igaina, tak ho sklamem, ale úprimne dúfam, že to nikto nečakal. Vážne. Ak by sme do útoku postavili Igaina, z môjho poradu by to bolo príliš statické, bez potrebnej rýchlosti, bez schopnosti obísť súpera. Veď keby sa pozrieme na úspešné driblingy ofenzívnych hráčov, tak zistíme, že v priemer na 90 minút obíde Alexandro supera 2x, Kancelo 2 krát, Cancelo 1,7 krát, Dybala 2,8 krát, Igain 1,5 krát a CR7 niečo málo nad 1 krát. V porovnaní Douglas Costa obíde supera takmer 3,5 krát na zápas, v edícii Ligy majstrov ich v minulé sezóne obišiel dokonca až 4 krát za zápas. Práve preto, aby sme predlišli Fanchalovmu 3-4-1-2 z Manchesteru, kedy spolu skúša hrať Rooneyho, Van a Falka dohromady, zvolil na právy útok práve Douglasa Kostu. Toto ofenzívne zoskupenie nám môže s miernou pripomínať anglické útočné dúo z majstrovstvou sveta Kane Sterling. Po prípade belgické útočné trio zo štvrťfinále, kedy Lukaku ako ľavák útočil z pravej strany, Hazard ako právák z ľavej strany a De Bruyne sa pohyboval pod nimi, v prvej fáze defenzívnej činnosti bol prakticky útočníkom. Presne to by bol prípad Dybalu. Asi nejako takto by som si pri súčasnom kádre predstavoval rozostavenie 3-4-1-2. Samozrejme o zmenách v obrane a zálohe môžeme reálne uvažovať. Taktiež prípada do úvahy vysunutie Dybalu na pozíciu kostu a dokúpenie kreatívnej desiatky. Alebo pri defenzívnejšom poňatí hry nasagenie Matuidiho. Druhou možnou alternatívou je návrat do sezóny 14-15, kedy sa Juventus prebojoval až do finále Ligy majstrov. Práve do finále nastúpil s týmto rozostavením. V bráne Buffon, správa Lichsteiner, Barzagli, Bonucci, Evra. Stredová štvorica mala tvar diamantu, teda šlo o rozostavenie 4-1-2-1-2. Rolu defenzívneho hráča plnil legendárny Andrea Pirlo, v strege nastúpil taktiež Markisio, Pogba a Vidal. V útoku za dvojica Téves a Morata. Môžeme skonštatovať, že aktuálny tým v porovnaní s týmom zo sezóny 14-15 postráda hlavne kvalitu v strede poľa. No aj napriek tomu by toto rozostavenie súčasnému Juventusu mohlo sedieť. V obrane máme opäť Sandra a Kancela na stoperovi Kieliniho s Benatium. Stredných záložníkov by postupne obsadil Gian, Matuidi, Pjanic, čiže stred poľa by bol v porovnaní s predošlou zostavou posilnený, no krajní beci by museli zodpovednejšie plniť svoje defenzívne povinnosti, ale taktiež vhodne podporovať útok. Na vrchole stredovej štvorice by podobnú úlohu ako tomu bolo pri predošlom rozostavení plnil Dybala. V útoku by sa opäť pohyboval Kosta s Ronaldom. Aj túto formáciu môžeme trošku pozmeniť, a môžeme do útoku poslať Dybalu, no stále som názoru, že klasická kvalitná desiatka Juventusu chýba a preto by sa po ne museli poobzerať na trhu. V poradí tretím rozostavením, ktoré si ukážeme, je to, ktoré Allegri v súčasnosti praktizuje najčastejšie. Ide o formáciu 4-2-3-1 s atypickým krídelníkom. Brankára, obranu a stred zálohy si môžeme ponechať, nebudeme sa nimi zaoberať a zamriame sa opäť len na ofenzívne zloženie týmu. Douglas Costa sa z pomyselného pravého útočníka presunie na pozíciu klasického pravého krídelníka. Dybalovi ponecháme post ofenzívneho záložníka, respektíve pri ňom môžeme skôr hovoriť o druhom útočníkovi a na ľavé krídlo použijeme už 32-ročného hrotového útočníka Mária Mandžukiča, ktorý sa s týmto postom v Juventuse dokonale zžil. V útoku hrával Igain, pod ním Dybala, skvadrada ľavé krídlo nikdy nebude a Douglas je taktiež nebezpečnejší viac z pravej strany. Ostatní krydelníci nepresvedčili. Mandžukič tak dostal pokyn hrávať ľavé krídlo a stala sa z neho celkom účinná zbraň. Sice nestrieľa toľko gólov ako hrotový útočník, v minulej sezóne série A ich len 5 a ani pre svojich spoluhráčov nevytvára toľko šanci, no dokáže svojmu týmu pomôcť v inom smere. Asi málo kedy môžeme vidieť 190 cm hráča hrať na krídle. Samozrejme takí hráči existujú, no typologicky sa asi nikto nepodobá Mandžukičovi. Kreatívny veľmi nie je, ani rýchlosťou a driblingom nevyniká. Vždycky to bol hrot, No práve to z neho robí niečo atypické. Spomínaná výška môže zhorať dosť veľkú úlohu. Všetci dobre vieme, že väčšina krajných bekov je dosť nízka, za to manžuky svojou výškou patrí k nadpriemeru. Hlavne pri nakopávaných loptách vzniká otázka, či ho má brániť tak nízky hráč, pretože Mandžukici loptu fantasticky prikryje, Sandro patrí k náramne ofenzívnym hráčom a i hneď tu máme nebezpečnú situáciu, zvlášť ak sa v útoku pohybuje Ronaldo. Varianta, aby ho bránil stoper, a pravý bek sa zasúval na jeho pozíciu môže spôsobovať značný chaos. A čo navyše? Pri útokoch z pravej strany ihriska keď hrozí svojou výškou, keďže si zbieha do šestnásky. Aj preto toto rozostavenie považujem zrejme za najlepšie s prvkami jedinečnosti, ktorému nič nechýba. Kým prvé tri formácie vidím ako reálne, posledné dve už pomenej. Všetci vieme, kde Ronaldo začínal. Aj preto som toto rozostavenie nazval návrat ku koreňom. Obranu s zálohou necháme v tradičnom zložení. Zmeny nastanú len v útoku. Cristiano sa presunie na post ľavého krídla, na pravej strane necháme kostu. Do útoku si presunieme Dybalu. Vytvoríme niečo podobné, s čím hráva Liverpool. Dybala ako falošná deviatka v pozícii tzv. Firmina a dvaja krídelníci s tendenciou tlačí sa do stredu ihriska. I keď pravdou ostáva, dribling Ronalda už nesieha driblingu Maného. Posledná piata formácia bude vychádzať z predošlej, no do útoku sa prvýkrát pokúsime natrepať aj Igaina a to jednoducho tak, že Dybalu vymeníme za Matuidiho a pozíciu Dybalu prevezme práve Igaín. Nastáva otázka, ktoré rozostavenie, alebo ak chcete kombinácia hráčov by bola pre Juventus najlepšia, svoje názory píšte do komentárov. Ja sa s vami pre dnešok a nezabudnite nasledovať aj zajtra. Dovidenia.